Do evidencie obyvateľov Komárna na jar pribudol ďalší občan. Slávny režisér a producent Ivan Reitman získal čestné občianstvo. Symbolický kľúč rodného mesta prevzal vo svojej kancelárii v Hollywoode. Sokan nem tudták eddig, hogy Ivan Reitman itt nálunk Komáromba született a második világháború után. Mnohí doteraz nevedeli, že Ivan Reitman sa narodil v našom meste v Komárne po druhej svetovej vojne, ale kvôli vtedajšiemu režimu museli jeho rodičia újsť do Kanady. A tak sme sa rozhodli, že na znak akéhosi odškodnenia či skôr uznania navrhneme odovzdať mu čestné občianstvo, keďže vieme, že odvtedy sa vypracoval na jedného z najuznávanejších a najslávnejších hollywoodských režisérov. Na jar som v mene frakcie na zastupiteľstve navrhol udeliť Ivanovi Reitmanovi titul Čestný občan Komárna, čo poslanci aj odobrili. Képviseltestet meg is szavazott. Még mikor valamikor a filmekkel foglalkoztam, lényegében akkor nagyon... Kým som sa intenzívnejšie zaoberal filmami, veľmi ma zaujal osud Ivana Reitmana. Najmä keď som sa dozvedel, že sa narodil v Komárne. Tak som oslovil tých skôr narodených, či vedia niečo o slávnom režisérovi. A vtedy sa mi vlastne potvrdilo, že skutočne Ivan Reitman sa narodil tu, v Komárne, 27. októbra 1946. Takže o pár dní bude mať 67 rokov. És nagyon érdekes gyerekkort töltött itt, mivel a... Žil tu síce len krátko, ale mal zaujímavé detstvo. Jeho mamička bola Rábová, rodená Komárňanka. Otecko Ladislav Reitman pochádzal, ak sa nemýlim, zo Zlatých Moraviec. Származik, és mikor 46 után, ugye 46-ban megszületett a fiúk. Potom po 46., vtedy sa narodil ich syn, mali dosť pohnutý život. Nemusí ma zdá zdôrazňovať, aká bola situácia po vojne. Preto sa rodina v 49. rozhodla, že odídu z krajiny, čo bol skutočne mimoriadne dobrodružný krok. És hát ez elég kalandos úton történt, mivel ugye még kisgyerek volt, hát ezt még a idősebb Ráb doktor úr mesélte, hogy állítólag... Starý pán doktor Ráb ešte zvykol rozprávať, že sa vraj do prístavu mohli dostať len tak, keď synčekovi dali lieky na spanie, alebo nejaký upokojujúci prášok, aby nezačal plakať, lebo bol ešte malý. Tak sa dostali do prístavu, kde nastúpili na šlep a ukryli sa pod uhlie, ktorý prevážal. Šlep, ilyen hajó šlepre szálltok fel, valahol a szén közé, meg ilyen érdekes módon elbújtak, és persze volt innen Komáromból segítség. Samozrejme, pri odchode im viacerí pomáhali aj z Komárna, okrem iného aj kapitán tej lode. Tak sa v 49. dostali tuším do Rakúska, do Viedne. Potom sa až v 50. rokoch, sú o tom záznamy, presťahovali do Kanady, do Toronta. Már vannak nyomok, hogy természetesen Kanadába, Toronto városába költöztek. Úgyhogy lényegében ez nagyon érdekes sors. V skutku je to naozaj zaujímavý osud. A tak, ako sme tu teraz v tomto bývalom kine, Reitmanovci bývali vraj kúsok za ním na Valchovníckej ulici. Takže už ako úplne malé dieťa mal naozaj blízko k filmu. Aj keď netuším, či v tých časoch už toto kino stálo. Ale je pravdepodobné, že áno. Teda aspoň budova. A možno práve vtedy ho ovanula sila filmu. Potom už od 50. rokov vieme, že tam študoval. V 60. 70. rokoch začal pracovať pre kanadskú televíziu. Po niekoľkých úspešných televíznych filmoch sa presťahovali do Spojených štátov. Filmek lettek ezek, és utána átköltöztek az Egyesült Államokba, majd ott ugye már a 80-as évektől mi is ismerjük. A 80-tych rokoch ho poznáme už aj my. Film Krotitelia duchov zožal celosvetovú slávu, nasledovali aj ďalšie. Zaujímavosťou je aj to, že Reitmanovi sa podarilo dostať do svojich komediálnych produkcií známych hercov, ako napríklad Stalloneho, aj keď v prípade kasového trháka nebol režisérom, ale producentom. Ott ugyan csak nem rendező volt, hanem mint producer volt a filmnek, de azt hiszem a legkéresebb. Obrovský úspech mali jeho dvojičky s hlavnými protagonistami Arnoldom Schwarzeneggerom a Danim DeVito, ale aj ďalšie známe filmy. Legkéresebb filmek voltak. Utána néztem, itt a kezembe tartok egy könyvet, mert sokan akkoriban, még mikor én ezt mondtam a 80-as években, hogy... Trochu som sa hrabal v minulosti a držím v rukách knihu, pretože v 80-tych rokoch, keď sa moje okolie stávalo dosť nedôverčilo k tomu, že by sa Ivan Reitman mal skutočne narodiť v Komárne, som našiel práve túto matričnú knihu, v ktorej sú záznamy od roku 1945. A je tu čierne na bielom, že v roku 1946 v októbri je záznam, podľa ktorého otcovi Ladislavovi Reitmanovi a matke Kláre Ráb sa narodil synček Ivan. Aj keď sa slávny režisér žiaľ nevedel zúčastniť slávnostného odovzdávania čestného občianstva, keďže práve v tom čase točil film s Kevinom Costnerom v hlavnej úlohe, ale vďaka televízii Joj si mal možnosť predsa len prevziať to
toto ocenenie. O čom informovali aj televízia, iné médiá. Pre nás bolo naozaj príjemným prekvapením, keď sa v následnom rozhovore vyjadril, že by rád v blízkej budúcnosti navštívil Slovensko a aj svoje rodné mesto, Komárno. I was surprised, but very touched. You know, I appreciate. Bol som veľmi prekvapený a dojatý. Viete, som už veľmi dlho preč. Nebol som tam od tej doby, ako sme utiekli v roku 1950. Vtedy som mal 4,5 roka. Som zvedavý a chcem sa tam vrátiť. I would like to come back and I appreciate this and the key. Only my last day when I was playing as a child. Pamätám si len môj posledný deň v Komárne. Hral som sa pred domom, keď ma rodičia zavolali domov. Spomínam si, že som kamarátom povedal: ahojte, vidíme sa po večeri. Bol júl, rodičia ma obliekli do množstva šiat a šli sme do prístavu. Odvtedy si pamätám všetko, ale z obdobia predtým už nič. Nepamätám si, ako vyzerá Komárno, takže sa tam musím vrátiť. Ďakujem za toto ocenenie, zdravím vás a ďakujem za všetko.